Takže záhradné domčeky v harmónii s prírodou a dnešná téma bude záhradné domčeky do 25 m štvorcových a do výšky 5 m štvorcových. Zmenil sa nám v apríli 2025 stavebný zákon. Dneska sa bavíme o tom, že máme koniec júla 2025 a trošku sa už s tom začíname hýbať, takže ako to vlastne je. Pokiaľ stávate doma za rodinným domom a stavba súvisí napríklad s vašim hlavným objektom, tak vtedy nepotrebujete stavebné povolenie. Dôležité je to, aby ste zachovali odstup vzdialenosti, to znamená 2 metre, prípadne aby ste mali dohodu so susedom, ktorý vám povolí aj menšiu odstupovú vzdialenosť. Pokiaľ sa bavíme o stavbe záhradných domčekov napríklad v záhradkárskej oblasti, to už je špecifickejšia oblasť. Tam je to pôda, ktorá môže byť orná pôda, alebo môže vedená byť ako záhrada na katastri, tak tam je vhodné ísť na stavebný úrad a vypýtať si konkrétne ohlášku v tomto prípade. Väčšinou sa jedná zasa len o nejakú jednoduchú administratívu, ale je dobre ju absolvovať, pretože vy nemôžete vedieť, alebo pravdepodobne neviete, aké je určenie konkrétnej záhradkárskej oblasti z územného plánu a na stavebnom úrade by vám to mali povedať, akým spôsobom môžete niečo na danom pozemku zrealizovať alebo nezrealizovať. Takže v podstate stále to ostáva na ohlášku. V prípade, že to máte za rodinným domom, tam tá ohláška nemusí byť, ale zasa doporučujem vám to, že oslovíte konkrétneho úradníka a spýtate sa, neurobíte žiadnu chybu, lebo už sme sa z praxe naučili, čo úradník, to je jednoducho názor a v podstate nemá zmysel s tým bojovať a možno mnohokrát títo ľudia nemôžu rozhodnúť ináč, ako rozhodujú, pretože jednoducho vedia veci, ktoré my na prvý pohľad nevidíme. Takže spýtajte sa, za to nič nedajte, stačí jeden telefonát. Veľakrát sú tam ľudia, ktorí sú normálni, ochotní s nami spolupracovať, takže kľudne stavajte, prajem vám pekný deň a ostávajte s nami, pozerajte Siky záhradné domy v harmonii s prírodou, pekný deň.